A to čo má? Tak keď nevládzeš tú loptu doniesť do školy, povedz pánovi učiteľovi, nech to dá niekomu inému. Že ty nevládzeš. Ešte kto tam bol s tebou? Ty? Nie, len vám chcem nič povedať. Čo? Pán, my chodíme normálne okolo, aj tu sa zastavíme tam pri zeratom na panštelských okolí, preč niektorí ako Jožo, preto... Tak ja neviem, o čom to je. Tak keď ste hovorili, že previedla veci. No tak. Lebo nemá čo pod tým možno robiť. Že? Marek, aj ty si tam bol. Ja? Môžeš mi povedať, že nie. Ešte ja neviem. Máš krč? Neviem. Tak ja viem, odvíta. Takže daj si pozor. Dal som tam len loptu, pani Telka, a potom som len... Tak som išiel tam. A potom tam bol... Takže to bolo naposledy. Keď pôjdete z haly, tak pôjdete normálne. Po chodníku a dverami do budovy. Nebudete si odskakovať kde-kade. A ďalšia vec, dvere na triede budú sa otvárať až potom, keď vám ja poviem, že je to rozložené a že môžete. Žiadne líkanie kľúčkou a otváranie do korán a rehoty z prihodle a podobné veci. A prečo mi nerobíš tak, že otvárať dvere? Mal si to riešiť vtedy. Ja nebudem riešiť minulý rok. Veď sa ma netýka. No. Prečo to mám ja riešiť? Ste to mali riešiť vtedy, keď bol problém. Na čo to ja budem riešiť? Tak vám to nezahajte, ja som tým nič nemala. Ja neučila. To je telesnej, no teraz ideme na úrovni. Marek, poď. Prečítaš nám? Zaujímavé. To je propopierusia a hnutie i. Triedy. To je rozdielne. Ja. A to spomínané? Tu je. Tu je štíma. To je zaujímavé. Tak už aj ty to zrušili, malo by to byť ujednotené. To môže byť, že sa narodil a potom to dá pracovať na... No ja neviem, to je jedno, ale my sa musíme už nie ako o bábečku, ale ako o dodatkovom človeku také. Dobre, pomaly a večerne nám to prečítaš. A ľudka pôjde tabli a zapíše. Dátum narodenia, proste dátum, ktoré sa opýtajú. To vzťahujú, napíš. Najprv, no tak asi áno. Napíš názov, prosím, ktoré si vás celé meno povedz. Sergej Prokopiev. Sergej Prokopiev. Prokopiev? A to Prokopiev. Rozvíť sa ty, to sa neučíte o ňom prvý raz. Bol na konci. Ty sa dopýtam. Ako mali všetci absolvujú programový klavier,